Začíname Attilom Vegom. Kľudne to z hodnoty. V pohode. V pohode? V pohode. Akože milý typek, ja ho mám rád, je vtipný. V pohode. Bekim. Neutrál. Mám k tomu aj niečo hovoriť? Môžeš, kámo, kľudne len pár viet. Bekim je neutrál, lebo síce ma otravil jeho vozíčkarské vtipy, ale bol prvý v segmente vozíčkarov humoristov, takže mu to do istej miery akože uznávam. Takže neutrál. Akože nemám to rád, ale v niečom akože mal to prvenstvo. Kľudne Bekim je, že pohodičky, že nemá nejak, a to je jedno. Ja to nepodstatné. Bianca Romanová. V pohode. Fakt? Kámo, ja už neviem vystať. Neviem, v pohode. Mne akože nikdy nejako nevadilo. Mne sa na niečo páči, že no je to, čo som vravel. Ona je proste vždycky úplne sama sebou, sa mi zdá. A to ja cením na ľuďoch. Keď sa fakt, že aj keď sa mi nepáči možno niekoho akože tá osobnosť, tak ja cením, keď to je proste ten človek absolútnou verziou samého seba. Že proste, že Bianca je na 100% Bianca. To je asi... Rešpektujem názor. Chris Ladič. V pohode. Mne sa on ľúbi extrémne. On má jediný takto byť rozosmiať. Ducklok. To je asi W. Tiež si myslím. Lebo Ducklok by mal byť podľa mňa pre každého vzor. Presne tak. Práve v tej konzistentnosti a disciplíne a v tej pracovnej nasadenosti, že on to robí roky a nepolavil ani, všetci už proste skapali Explo, Gogo, on to robí roky a nepolavil ani o milimeter a proste má zaslúžený akože a tie čísla sú, že Vydreté, kámo, vydreté. Je to, že vydreté, akože tomu by som dal dáme. Klobúk dole, akože čo ukázal. Ja si pamätám, kámo, že on bol ten kde bol Gogo a Gogo už mal tie strašné čísla, on bol úplne že na chvoste, že úplne že nikto. A kámo, jak sa vypracoval. Kámo, že 10 rokov driny za tým, 10 rokov driny, že to akože cení. Určite. Ego. V pohode, pretože ja som vyrastal na kontrafakte a to, čo kontrafakt urobil kedysi, to je taká vec, že aj keby už hoci čo teraz spravili, hoci ak sa dojebali, tak stále proste to bude kontrafakt. Fero joke. Ťažko stráviteľný. Videl si ináč ten Ego koncert, keď tam mal, že úplne málo ľudí, že tam niekde repoval, že kámo, mi to bolo tak ľúto, lebo Ego je podľa mňa, že kámo jednu dobu, že Ego bol že strašný pán, že od roku 2014. 2000, keď bola, že bol na rozlúčku, tak Ego bol práve že najväčší frajer na Slovensku. Úplný účet si menil všetko, kámo, hral sa, že s lyrikou, to je extrémny pán a teraz mi je úplne ľúto. Akože nie, že čo, akože ak sa choval, alebo tak, ale že jak tam to dospel, no ale to je no